Počkaj, však ja mám žrát. Tak mi daj z toho niečo. Ešte nie, ale... Dáme si toto. To je na Česku. Ja som si dal úplne všetko. Polievka je lepšie? Dobre, jasne. Ale ty nemôžeš zomrieť, keď máš reklamu. Čaj. Inak to je pravda. Ja sa dostanem. Ja jedna srdiečka. Garantujem, že v tejto hre nesmiem. Ty si teda že na začiatku kvôli tomuto. Inak toto je asi tretia časť tohoto videa. Tretí diel. Tretí diel. Lebo to video bude strašne dlhé. Aj to budem aj editovať Dobre. Dobre, asi si to máme toto, ale ja si to zoberiem niekam, aby som bol niekam do kyšák. Okay. Takže bolo úplne na hovno, že sme si A jak sa inak dávaš? Ja som spadol do vody. No nie tebe. Bang, bang, bang. Ale je to tu pekné. Je
Nejde zombík zase. Platí sa dom ako diera v jaskyni. To je strašne veľa mobov. Pýtam? Áno, platí, ja som rýta. Alebo Tesla. Prečo nemôžem? Nie, ja sa nemôžem nažať. Ja som tu sa chcel nažať. Nej. Poďte do keľu, poďte do keľu. Zomrel som! Ja to neviem, ja proste, keby sme nemali hento, tak ja... Vieš čo? Tam nič nemal. Ja Dobre, ideme. Zabijeť mamu. To sa ale nedá ich zabíjať. Ty kakat. Tak ale nedá sa to, keď vedľa teba toto vybuchne creeper. Dobre, ja som už zo zvyku šiel spať, bracho. Dobre. Dajte do komentu, či chcete takéto časti, lebo je to fakt zabava aj pre mňa, aj pre Milcka. Kúkaj, tu presne som vybuchol, tu. Inak koľka ty máš level akože v tom? Ja mám nie, ja som padol do... Som tak milil týchto.